Ideme Ačko. Ja zahodím bombu hneď pre apartmány, pretože ja budem rašovať tam dole, do garden. Idem čeknúť, či nejde náhodou niekto do backu z midu. Už máme capka na sajte, čo je dobrá vec. Idem sa skryť do kitchen. Ale vyzerá to tak, že náš cápek to zatiaľ dáva, posunie na sajte. Dobre. Tu máme prvé kolo. Momentálne som gold 3 a potrebujem 50 do gold 4. Kúpujem fnal, aby som mal na full buy. A ideme zase Ačko. Ja väčšinou flashujem takto z dola. Idem to tam smoknúť odtiaľto. Aj keď nie tam dole je cápek, neviem či hore alebo dole. Wow. Ideme asi rotate. Nejaký ťažko. Á, dobre. Dostal ma. A máme AFK cápka, čiže je na piču. Ak budete počuť takéto nádychy a výdyky, tak tu mám vapu a vapujem počas hry. Ale neviem prečo je AFK. Hrám so silvermi, toto kolo proti mne sú silvery a keď je ešte jedna gold 2. Neviem prečo ma to dáva do takýchto slabých lobíček. Pretože tieto silvery a bronzy dokážu niekedy robiť kúzla. Cápek nestihol knifnúť, bohužiaľ. Pretože ho to disconnectlo. Ale možno nehrá preto, lebo má veľký ping. Dobre. Kúpujem Mac 10 a idem hrať v safe. Niekedy dám nejaké tie píky. Napríklad to na začiatok, väčšinou to sú flashujú z hora. Ale nevyzerá to tak, že niekto sem ide. Jeden sápek, jeden serok, zabili ho, posledný je Elko. Náš sápek je tam pasci. Ale dáva si kill. Pokúsim sa ísť cez double dory. Aj keď jeden cápek je tam na Elku. Možno, že side je clear. Áno, side je clear. Idem plantovať. A zoberiem si finálko. Dobre, tak náš tým to dal. Čo je dobrá vec. A mám Jenku. Stihol som ju dobrať. Idem Ačko. Nemám flash, ale máme tu jedného cápka. Dole hneď. Je možné, že niekto je... Dobre. Takže zatiaľ máme side, rýchlo si to tam smoknem. Otvorím double dory, ale cápek už stihol. Čo znamená, že bude niekde tu. Dobre.
Piče, nevyskočil som dobre. Vás je na longu. Aj môj. Zoberiem si túto jamku. Táto je lepšia, hlavne na Ranegan. Somkla nejakoma. Ideme ďalšie kolo, ktoré vyzerá na Bčko. Ak dáme toto kolo 10-0, tak by som mohol dostať už tú Gold 4 naspäť. Idem pozerať back. Či náhodou nikto nešiel záčka. A je tam jeden. Ktorý pravdepodobne pôjde do trešu. Aj môj. Tento trky sa mi zdá, že je Gold 2. Tak nie. Takže by tento. Áno, tento. Mr. Limonek. Limoník, no. Smoknem im to tam, nech im tam nevidia zelka. A môže rašovať side. On zostal už len posledný, ktorý pravdepodobne pôjde záčka. Ale pôjde na CT. Alebo môže vykempiť a savenúť kanu, ktorú si kúpil. Pretože toto kolo ťažko vyhrá. Vyzerá to tak, že sa skrýva niekde na Ačku. A keďže mám čas, tak to iba zostanem. Každý ho išiel hľadať. A nikto nechcel nájsť. Hej, to máme už 5-1. Čo je veľmi dobrý začiatok za CS stranu. Už len si to nechať tak. Viera ešte ostatné kola. A má možno rank up. Vyzerá to tak, že jeden je tam zase dole. Ešte jedna som počul dole, sa mi zdá. Dobre, ten dostal. Už tam len smoknúť, čo už tam bolo. Dobre, dostal hit s mojím granátom. Jeden z nich môže ísť do beku. A posledný je na tej sajte. Na CT. Keďže mám čas. Dobre, dostal granátom, perfektne na site. Tento nade ma naučil okolnú vec. Tiež z môjho klanu, Akuma. Vyzerá to tak, že ideme map control, ale podľa mňa niektorí to aj rushnú. To som nestiel vidieť. Dostal ma. Rushuje apartmány. Ja aj ten môj nedokázal zabiť. A máme tu dve výpa.
Uvidí sa, ako im to pôjde. Keďže ostatní proti nim oponenti majú zbraň na blízko. Pravdepodobne pôjde savenúť to výpo, ktoré má. Keďže stojí veľa. Alebo nie, tak je zase na blízko. Momentálne je v treši. A má jedného oponenta v pilaroch. Dvoch oponentov tam má. Ešte jeden tam zostáva. A dostáva. Bohužiaľ prehral to asi preto, lebo obidva naši teammate si zobrali VIPo. Keď v týmu má byť iba jedno VIPo. A 5 keď tak, keď sa trolí. Momentálne ten môj Free Fire nedokázal nič spraviť. Dá sa tam dve granáty a uvidí sa, ako to pôjde ďalej. Pekne náš teammate ich zabil. Zabil jedného, potom ešte jeden sa stále nachádza v Dumbledoroch. Smoknem to tam a pôjdem na site. Flashom odtiaľ to zhora. Jeden cápek sa nachádza tam. Dostal som flash loss, pravdepodobne od mojho vlastného teammatea. A vyzerá to tak, že máme free site. Posledný sa pravdepodobne bude nachádzať niekde tu vzadu. Áno, je tu. Dumbledory. Ide na L-ko. Pekne, vyhrali sme prvú polku za teroristov. A teraz už vyhrať tu za CT. V tomto meči mám zatiaľ KD 4, čo je veľmi dobré. Keďže moje KD je 1.16 momentálne. A čím viac si to zlepším, tým lepšie podľa mňa. Väčšinou za counterteroristov rushujem short alebo z Dumbledorov, keďže väčšinou ide každý na Pčko, na Ačko, rushovať. Ale tento raz sa rozdelili. Takže vidí sa, ako to pôjde. Niektorí sa nachádzajú tu. Jeden ešte hauze. Uvidí sa, či píkne. A posledný bol niekde na Ačku. Pravdepodobne zobral bombu a išiel plantovať. Áno. Zoberiem P350, keď dokáže rýchlo strieľať. Uvidí sa, ako to pôjde. Dobre, idem rýchlo defixovať bombu pre pointy. Dostal som aj asist za ten jeden shot, čo je veľmi dobré. Za druhé kolo robím tiež to isté, iba že teraz nerašujem, iba to tam píknem a pokúsim sa zabiť niekoho, kto pôjde do mojho flashu. Jeden tam je, hodím tam ešte granát, kebyže ide po jeho zbraň. Ten dostal veľký damage. Repíknem to. A vyhrali sme ďalšie kolo. Krásne. To ďalšie kolo hrám zatiaľ viacej safe, kde pojem na Ačko a budem píkovať bombu. Nie bombu, ale okienko v apartmánoch, kebyže tam náhodou niekto pôjde. Je mne takto na roh. Vyzerá tak, že je tam jeden cápek. Spolu s mojimi teammatemi rushujem. Keď vyzerá to tak, že niekto tam je. Hodím takto zhora.
Ostatní sa nachádzajú pravdepodobne niekde na C spawne. Ale máme bombu, takže keď tak si môžeme počkať na toho posledného. Ktorý momentálne neviem, kde sa nachádza. Keďže oni... Aha, je niekde tu asi na svete. Nesiel som zabiť, ale to máme win. Vydali sme 10-2. Ja iba 9 kg bohužiaľ. Jak som hovoril, plný server silverov. Jeden gold proti mne a ostatní boli tiež silvery. Dostal som 46, takže mi budú chýbať 2 pointy do toho, aby som dostal gold 4.